Európska legislatíva nám umožňuje, aby povedzme v rámci Slovenskej republiky boli vytvorené tri veľké silné odbytové organizácie, ktoré by samozrejme neprekračovali tú hranicu 33%. Takže tá možnosť v rámci európskej legislatívy tu je. Čo sa robí v rámci Slovenska pre zlepšenie vyjednávacej sily? Samozrejme, adekvátne zareagovala aj národná legislatíva, ministerstvo pripravilo návrh nariadenia vlády o podmienkach vykonávania niektorých opatrení spoločnej organizácie trhu s mliekom a mliečnými výrobkami, ktorý upravoval všetky tieto tri opatrenia. Samozrejme, účinnosť nariadenia vlády nadobudlo 3. októbra 2012. Tu je potrebné, aby sme si odpovedali na základné otázky a pokiaľ nájdeme jasné odpovede na tieto otázky, tak si myslím, že aj v rámci združovania sa posunieme. Pokiaľ nenájdeme jasné odpovede na otázky, ktoré sú tu vypísané, tak len ťažko sa posunieme z miesta a len ťažko budeme napredovať tým smerom, ako by sme si vo väčšine prípadov želali. My sme v rámci Slovenského zväzu prvovýrobcov mlieka sa pripravili určité dotazníky ohľadne združovania ako takého. Tie dotazníky boli distribuované 2. apríla, zberalo sa ich 5. apríla. Ja len pre názornú ukážku, aký sme disciplinovaní a ako k tomu pristupujeme. Bolo oslovených 192 podnikov prvovýrobcov mlieka, celkový objem, ktorý teda pokrývajú títo prvovýrobcovia mlieka, predstavuje 570 miliónov kilogramov mlieka. Bolo oslovených 24 existujúcich odbytových organizácií. Tu sú výsledky tohoto prieskumu. Tu je reakcia na to naše združovanie, na tie otázky ohľadne združovania. Reagovalo zo všetkých oslovených 69, to znamená 31%, nereagovalo 147%. Čo sa týka toho prieskumu, teda zo 192 podnikov reagovalo 62%, nereagovalo 130%, čiže to percento je 32%. Čo sa týka odbytových družstiev, tak tá situácia je podobná, pretože z 24 reagovalo 7, 17 nereagovalo. Tí respondenti, ktorí reagovali, predstavujú dokopy 240 miliónov kilogramov. Z toho za združovanie sa vyjadrilo teda v objeme 222 miliónov. Tí, ktorí sa nechcú združovať, predstavovali 18 miliónov. Keď zoberieme tých, čo sa teda chcú združovať a prejavili záujem o združovanie, tých 222 miliónov, tak z toho odbytové organizácie predstavovali 106 miliónov a podniky samostatné 116 miliónov. Takže aj tu je názorná ukážka toho, aký sme disciplinovaní a ako k tomu sa stávame a ako reagujeme aj na takéto dotazy. Čo sa týka združovania, tu je len pre takú názornú ukážku, ako to vyzerá v rámci celej európskej 27-čky, teraz už 28-čky, bolo vytvorených 1997 podnikov, teda čo sa týka odbytových organizácií, a cez ne pretieklo zhruba 58% mlieka v rámci Európskej únie. Keď to porovnáme znova s tým, čo tu už odznelo, tak v rámci Slovenska pretieklo cez odbytové organizácie 30%. Takže v tomto smere výrazne zaostávame a si myslím, že máme čo robiť. Čiže počet odbytových družstiev v jednotlivých krajinách, tých silných mliečných krajinách, v Taliansku 900 odbytových družstiev, v Nemecku 281, v Francúzsku 340, v Čechách je to 39, na Slovensku 33 odbytových organizácií.
Tu sú zase prepočty, koľko vychádza, aké množstvo na jedno odbytové družstvo. Taliansko 11 miliónov, zhruba Nemecko 104, Francúzsko 72, Česko 60, na Slovensku to je 24,5 milióna. Priemer európskej 27 vychádza zhruba 70 miliónov. Tu je len taká názorná ukážka z jednej odbytovej organizácie. Je to odbytová organizácia Mliečny východ Prešov. Je tu realizácia od roku 2006 po roku 2012. Nie je tu nejaké závratné množstvo mlieka. Cez tú odbytovú organizáciu pretieklo 105 miliónov litrov a prínos je tam vyčíslený v objeme 2 milióny 33 tisíc eur. To je rozdiel ceny, teda realizačnej ceny oproti priemernej nákupnej cene v rámci Slovenskej republiky. A tu treba dodať, že pokiaľ to združenie nebolo vytvorené, tá odbytová organizácia, tak ceny boli výrazne pod priemerom Európskej únie. Čiže o tom čísle by sa dalo rozprávať, to je len na porovnanie vo vzťahu k priemernej nákupnej cene za dané obdobie. Čiže si myslím, že tu je ozaj číslo, ktoré hovorí za všetko. Netreba k tomu možno ani veľa čo dodávať. Vyčerpali sme maximálne možné prostriedky, ktoré sa nám nutkali z eurofondov, čiže 390 tisíc eur. Tam máte, ako to bolo postupne štartované. Prvý rok 100 tisíc, druhý rok 100 tisíc a potom posledných 50 tisíc. Podarilo sa nám dohodnúť a od 1.10.2009 sa zvážam niekoho našou cisternou na zvoz mlieka, čo bolo si myslím, že tiež dosť taký medzník vo vývoji celej odbytovej organizácie. Tá cisterna len pre ilustráciu nestala nejaký drobný peniaz, bola to investícia zhruba v objeme 190 tisíc eur. Tu treba dodať možno ešte ďalšiu vec, že predsa len tá cisterna tiež má aj ďalšie prínosy pre tú odbytovú organizáciu. Samozrejme, že ten zvoz sa vykonáva. A vykonáva nielen pre odbytovú organizáciu, teda pre členov odbytovej organizácie, ale aj pre ostatných. Čiže jednoducho je tam aj určitý ekonomický prínos pre celú odbytovú organizáciu. A čo sa týka nákupu vstupov, tak tu pokrývkávame aj v tejto odbytovej organizácii, aj keď nejaký štart je, niektoré komodity pretekajú na strane vstupov, ale si myslím, že tu nevyužívame ten priestor, ktorý sa nám tu vnúka a je to na škodu nás všetkých. Mali by sme využiť všetky možnosti, ktoré sa nám priam vnúkajú a tým si vylepšovali svoje postavenie na trhu, ktorý sa samozrejme sústavne globalizuje. Čiže je tu príležitosť, ktorá sa nám tu vnúka, legislatívne je to ošetrené, je treba, aby sme sa k tomu my ozaj vážne postavili a aby sme to aj takto vnímali. Na trhu býva zvyčajne úspešný ten, kto dokáže ponúknuť primerané objemy tovarov alebo služieb v nevyhnutnej kvalite a variabilite. Je to pravda, pokiaľ toto nepochopíme, tak žiaľ, je to znova neprospech nás všetkých. Takže združovanie je určite jedna z ciest do budúcnosti a preto sa budú pripravovať aj v ďalšom programovacom období mechanizmy, ktoré by tomu mali napomôcť. Myslím tým program rozvoja vidieka pre obdobie rokov 14 až 20. Tu si budeme musieť stražiť veci, aby nám nevypadlo opatrenie, ktoré hovorí o posilňovaní pozície a o vytváraní odbytových organizácií výrobcov.